Čau milí priaznivci taliančiny a Talianska. Dnes si objasníme v tomto krátkom videu, ako poviem po taliansky, kto by to bol povedal. Ako by som to preložila do talianskeho jazyka? Ak vieš, napíš mi do komentára. Ak nie, sleduj toto video. Po taliansky vyjadrím túto myšlienku nasledovne. Chi l'avrebbe mai detto? Ešte raz. Chi lo avrebbe mai detto? V tejto fráze máme priame zámeno lo v skrátenej forme, pretože stojí pred slovesom avere. Takže toto bolo na dnes všetko. A ja sa na teba teším v stredu na živú lekciu, kde budeme preberať kombinované zámená v taliančine. Ako sa v nich vysomáriť. Takže ja sa teším na teba v stredu. Ak by si sa chcel alebo chcela prihlásiť, tak máš ešte čas. Link nájdeš v komentároch alebo v opise tohto videa. Ahoj! Čau!